Zdravím vás, Alienko SK na druhom kanále. Nevšimáte si, prečo sa ten kanál volá Alienko Pomocník. Dneska vám ukážem, aké hry budú na tomto kanáli. Keby ma napadla nejaká nová séria, tak vždycky predtým urobím nejaké normálne video, kde budem ukazovať, o čo pôjde za hru. Mne to robí takto, ale dneska ukážem prvé 3 hry, ktoré na tomto kanále budete môcť vidieť. Prvá hra Blox Fruits. Túto Blox Fruits bude iba pokračovať. Nie, že tu budeme celé oznova. Zase naopak oznova by to bolo úplne že peknočké. Lenže ja na to nemám ani účet, takže budeme pokračovať na tom robotskom účte. Tam mám potom také ešte prekvapenie pre vás pripravené, ktoré sa odhalí v sobotu. Áno, až ďalšiu sobotu. Vlastne v septembri do sobotu. Na prvý týždeň v septembri, na víkend v sobotu. Dúfam, že ste chápali. Ešte raz to poviem, keď ste nepochopili. Na ďalší týždeň v sobotu. Dúfam, že ste to pochopili. My ideme na ďalšiu hru. Blocktails. Táto hra je taká zbrusunková v tom, že že toto je také pixelované. Je to taká pixelovaná hra a zároveň jak to vysvetliť proste. Bojujete proti enemákom iba v takej line, proste ste v line a tam bojujete. Sú tam rôzne chaptery, dá sa povedať dema, lebo tu to píše demo 4. A sám poviem z vlastnej skúsenosti. Na inom účte už mám level 4 sa mi zdá a je to akože fakt dobrá hra. Máte tam samozrejme životy HPčka, ktoré si môžete iba regenerovať, keď skončíte boj. Keď vlastne vyhráte z toho battle, keď prosím vás bojujete a máte malú životov, môžete z toho battlu utiecť. A potom samozrejme ešte raz skúsiť. A posledná hra, ktorá na tomto kanále bude, Battlecats. To som už aj písal do príspevku na môj hlavný kanál. A sorry za túto divnú profilovku, ale ja nemôžem ináč vymysleť, keby tam bola hra Battlecats, iba Battlecats, tak by som nechal len tú profilovku mačaciu. Kde som si dal uši z Robloxu, len tak som to našol niekde na Google, tie uši. Tak som si to dal na seba. Samozrejme, toto bude hlavná hra, ktorá na tomto kanále bude. Idem vám vysvetliť, že ako bude prebiehať celé koleso od každého týždňa. Koleso. No jak to povedať, proste kolobeh, jak bude vypadať. Teraz ja už neviem ani vyprávať. Tak toto bude. Pondelok, stredu, piatok bude Battlecats. Útorok, štvrtok budú Blocktails. Bude Blocktails. A každý víkend, okrem tohoto týždňového víkendu, bude Blox Fruits. Aby sme sa chápali, ešte to poviem raz. Pondelok, stredu,
piatok bude Battle Cats, útorok, štvrtok Block Tales a víkend, celý víkend bude Bloxfruits. Dúfam, že ste pochopili a ja vás vítam na novom kanáli. Vítajte na novom kanáli.